Je ráno, práve svitá a každý vtáčik nový deň víta. Z útrop, z tmy, zo šera sa na nás niekto usmieva. Je to tulák Maťo. Pravda, nebýva vždy veselý, kdekto si z neho zavše vystrelí a vedie život osamelý, no stále je smelý. A chce zmenu, čo znamená, že na neho niekto čaká, duša spriaznená. Jasné, je dobré mať i dom, i auto, i rodinu a nestáť na námestí každý deň a každú hodinu. Len tak, bez zmyslu a bez činu. Tak vidíte sami, život slobodný, ale ťažký, vzdychne si Maťo z dlášky. Kde tu zrazu nájde voľné miesto na oddych, sedenie? Teplo útulne, polotieň, 18 stupňov chladené. Po zahájení jeho večne sedavej práce ho čaká prehľad večernej tlače. Čo je to remeslo? Čo je to umenie? Žiada sa mu nejaké upresnenie. A tak túla sa mestom a hľadá odpoveď. V tom si všimol zaujímavú vec. A to, že každý remeselník, umelec, predáva v stánku výrobky a za ne inkasuje zárobky. Jasná vec, musím i ja byť umelec. A tak išiel na výzvedy. Tváril sa múdro, premúdro, vyberane. Prvý na rade bol totiž hrnčiar. A mal hrnce malé, veľké, nevídané, zdobené glazúrou i bez. Na jeho zahambenie však musel s pravdou von. A to, že predáva, čo nevyrába. Má totiž veľký zhon. Poslal ho teda za hrnčiarom, od ktorého nakupuje zásoby do obchodu svojho. Hrnčiar, chlap veselý, remeselnej hodnosti, nechcel hneď vyrozprávať výrobné tajnosti. Maťovi preto povedal príbeh, ako sa dostal k remeslu. Raz, keď som prišiel veselý domov, bola mi náhle zima. A z toho dôvodu, že nebol v dome oheň, chytil som poleno, zohol sa preň a hodil ho do pece. Hneď, ako som dvierka zatresol, roztancoval sa tanier a padol nadol. Rozpadol sa na črepy a ostatné taniere nasledovali v zápätí. Potom, čo som odpadol, vidím svoju ženu a deti. Smutné, hladné a plačú, len preto, že sú z tanierov smeti. Chytil som rozum do hrsti a seba za hlavu, pretože môj čin potreboval nápravu. Pôjdem ja do lesa, tam pod krivú jedľu, je tam veľa hliny. Pamätám si to od minulej zimy. Alebo od jary. Čo na tom? Dúfam, že sa zadarí, s lopatou a odhodlaním plním vedro pomaly. S hlinou to šlo veľmi ľahko na hrnčiarskom kruhu a preto som sa stal majstrom svojho druhu. Príbeh to bol pre Maťa poučný a tak húta, či bude pre remeslo zručný. A nápad je na svete. Každé remeslo má svoju hodnosť. Práve preto dávam na vedomosť, že po riadnom zvážení a myslení vyberám kráľovské remeslo z povolaní. Budem povolaný. Budem prezident, akého na svete niet. Smejem sa, pochábosť ma napadla. Remeslo má zlaté dno. A na to, aby som bol hlavou našej krajiny, musím urobiť šťastné naše rodiny. A tak, verte či nie, stanem sa pekárom. A každý deň i cez prázdniny budem s láskou piecť chlieb pre všetky rodiny.